Milí priatelia, pozdravujem. Naď, zjavný prípad pre psychiatra, ktorý sa rozumie trestnému právu a motívu trestnej činnosti asi tak, ako sa ja nerozumiem a nevyznám v kozmických letoch. Si v médiách dovolil manipulačno podprahovo spájať moju osobu s tragickými udalosťami na Zámockej ulici v Bratislave. Zrejme sa naučil klamať od Lipšica. Naďovi, tejto morálnej zrúde, respektíve charakterovej troske, ktorá otrocky slúži ako mopslík americkej agresívnej vojenskej prítomnosti na Ukrajine, do ktorej on osobne zaťahuje aj Slovensko, zjavne pritom hazardujúc existenciou slovenskej štátnosti, odkazujem, že za túto štvavú vojenskú agresívnu iniciatívu proti Rusku bude bez najmenších pochybností na území Slovenskej republiky vo veľmi krátkom čase braný na trestnoprávnu zodpovednosť. Ja, Štefan Harabín, z územia Slovenskej republiky utekať nikdy nebudem. Naď a jeho proamerická a protiruská lokajská skupina určite áno, ale trestnému stíhaniu sa nevyhnú, pretože po nástupe Donalda Trumpa do vedenia USA budú bez najmenších pochybností vydaní ako vojnoví štváči na trestné stíhanie na území Slovenskej republiky.